Určite ste sa všetci dostali do nepríjemnej situácie, keď ste mali kamaráta s veľkými očami na druhej strane vašej obľúbenej roklinky. Jediná cesta, ako mu pomôcť, bol váš obľúbený luk priamo od Legolasa a šípy značky William Tell Power 2000. Tomu je koniec. Už nikdy nebudete potrebovať tieto zbytočne drahé doplnky, ktoré musíte pchať do truhly vašim spodným obdĺžníkom. Už nikdy nebudete musieť znasilňovať kačičky na záhradke kvôli jej kožišteku a už nikdy nemusíte zaberať v inventári 41 miest. Práve teraz máme pre vás jedinečnú ponuku. Je to udica od Macka Kubíka. Teraz sa pýtate, aký je rozdiel medzi normálnou udicou a udicou Macka Kubíka? V podstate žiadny, ale to nevadí. A takisto máte aj otázku, ako udicou zabijem creepera? Je to jednoduché. Použijete chmat Macka Kubíka, ktorým uchopíte creepera na okraji roklinky a jedným ťahom tohoto epického nástroja ho zhodíte do ďalekého podbedroku. Určite si vravíte, že to musí byť ale nedersky drahé. To je omyl. Ak na tomto videu dáte do 5 sekúnd like, tak vás to vyjde iba neuveriteľných 17,4 cobblestoneov. A to nie je všetko. Ak dáte odber pre tento kanál, dostanete 6 udíc zdarma. To je neuveriteľných 7 udíc, ktoré môžete dať svojim 7 trpazlíkom, poprípade rozdať v najbližšej villagerskej dedine. Samozrejme, tento nástroj je platný na všetky typy mobov, až na Ender Dragona, na ktorého sa to báli naši craftery vyskúšať. Takže pokiaľ máte vážny záujem, volajte hneď na číslo 0000 500 600. Dovidenia.